Takže zdravím vás u tohto upršeného rana v Stardew Valley. Toto je pokračovanie mojej série. Dneska, ako vidíte, prší. Zišiel nám jeden parsnip, úžasné. A ideme navštíviť takého chlapa. Ukážem vám, ako vyzerá. Taký čarodejník. Je tento, ešte ho nepoznáte. Ani ja ho nepoznám. Takže ideme ho dneska pozrieť a naposledy sme dostali quest, že máme postaviť hniezdo. No, hniezdo. Kurník. Takže v tomto dieli by som chcel venovať svoj čas hlavne tomu, aby som nafarmil veci na to hniezd, na ten kurník, nafarmil drevo, kamene, peniaze hlavne. A v budúcom dieli možno ten kurník aj postavíme. Sem tam sa tu správne aj takýto domový obchodník, takže ideme pozrieť, čo predáva. Jedno drevo za 400. Ja ho môžem kúpiť oné zadarmo. Salmon berry za 500, to je veľa. To nechcem, ani toto, to je drahé. Nejak skemuje. Aj ten sprinkler je drahý. Houseplant, to mi netreba, rare seed. A netreba mi z tohto asi nič. Tak a sme tu. Fúha, ešte aká cena tu bude. No poď. Takže mám prísť k nemu. No povedz mi dačo. Volá sa Rasmodius, je to voľaký čarodejník. Neviem čo. Master voľakých 7 elementov. OK, návšteva u čarodejníka bola zaujímavá. Dal mi vypiť taký zelený elixír, z ktorého som mal halucinácie a vraj môžem rozlúštiť texty nejakých tých maličkých ľudí, čo vyzerajú ako jablko, v tom komunitnom centre. Takže úplne úžasné. Tak, prešla nám taká už veľká časť dňa, už je 5 hodín 20 minút. Urobil som to, že som nazbieral zopár. Že som trošku pofarmil tento foraging, neviem, jak sa to číta. Potom som získal nejaké jarné cibulky, som našiel cestou. Naťažil som 100 kameňov, aby sme mali na ten kurník a treba nám na kurník ešte 4000 coinov a 300 kusov dreva, takže snáď sa nám to tento diel podarí. Teraz ideme trošku zarybarčiť, potrebujem nejaké peniaze. A neviem, čo by som mohol iné robiť okrem rybarčenia. Tak toto je úžasné. Toto je ten najhorší prúd v celej hre. Tak bol som chytať ryby, veľa šťastia som nemal. Chytil som až 2 ryby, čo nie je bohvie čo. Ale aspoň dačo. Je už 8 hodín večer, síce by som mal ísť spať, ale mám ešte veľa energie, takže by som ju skúsil použiť na ťaženie veľa dreva. Takže toto bude taký timelapse. Tak, drevo naťažené, energia minúta, môžeme ísť spať. Dobré ráno. Dnes som dostal peniaze, máme 1975 coinov. Ale nie je to bohviečo, stále mi treba 2025 coinov. A ideme si pozrieť počasie na budúci deň. No tak bude slnečno, čo je dobré. Ale aj zle, lebo by som mohol, lebo teraz musím polievať.
Zase je tu tento event. Tento rúžový. Tieto Cherry Blossom listy. Tak popolievané máme, to bolo veľmi rýchle. Mohol by som ísť kúpiť nejaké semiačka. Alebo naťažíme drevo a kameň. Jeden kameň, druhý kameň, tretí kameň, takže máme 100 kameňov a treba mi ešte nejakých 150 kusov dreva a potom tie coiny, to neviem jak získam. Skúsime. Tak, drevo máme naťažené. Chýba mi posledných 15 kusov, ale dneska to už nedám, lebo mám iba kúšik energie a to už sa nedá. A našiel som takúto knižku, Woolly Secret, takže ideme ju použiť. Naučili sme sa nový power. To znamená, že keď zničím nejaký strom, tak mám 5% šancu na to, aby som dostal dvojnásobné množstvo dreva. Keď z jedného stromu dostanem normálne 30 coinov, čiže 30 kusov dreva, tak teraz z neho dostanem tých kusov dreva 60. Čo je veľmi dobré. Podľa mňa je to veľmi dobré, oplatí sa to. Ideme teraz popredať všetky tieto veci. Ako možno sa mi budú v budúcnosti hodiť, napríklad Maple Seeds, ale kašľ na to, netreba to. Pôjdeme pozrieť ešte do mesta, do dediny presnejšie, čiže to je zač, neviem. A ešte cez to možno pozbierať nejaké tieto veci, aby sme si vyfarmili ten level. Lebo tiež to bude v budúcnosti veľmi treba. Napríklad som získal zlatý takýto dafodil. A ľudia, pozdravíme sa. Potrebujeme s nimi farmiť friendship. Bo čo som čítal o tejto hre, ten friendship veľmi treba. No, prečo som... Tak určite toto. Dobre, už som sa vykecal s tebou. So starostrom samozrejme musím udržovať friendship. Tak, ideme si pozrieť semka. Ďalší človek. Koľko stojí ten batoh? 2000 coinov, ako raz ho kúpim, ale asi nie dneska. A čo je také najvhodnejšie, čo by sa mi oplatilo? Mám pocit, že Fuzzles písali, takže kúpime 10. A zoberieme Carfield. Dobre, na tento deň je to asi všetko, lebo s tou energiou veľa nespravím. Ja to vlastne ani nemôžem dneska poliať. Ani zasadiť, lebo to bude mi brať energiu. Tak asi nič, zajtra posadíme. Tak nevadí, dobre, ideme spať. Blue noc. Máme level 3 foraging, super, to sa nám hodí. A zarobil som, že 900 coinov, čo nie je zle vôbec. Tak nejaké coiny sa mi vrátili. Získal som asi nejakých 1000, skoro 1000 coinov. Tu mi niekto píše, že sa ospravedlňuje o tom, ako si robil srandu z mojej chaty. A píše mi Robin akurát. A potom vraj mi môže postaviť studňu, ale zatiaľ studňu mi netreba, stačí mi to jazierko.
A ten rúbsok, tu som vravil, že raz ho kúpim, ale určite nie dnes. Dobre, môžeme zemiak, ale normálne by som ten zemiak išiel predať. Ale viem jednu vec, že ten zemiak mi bude treba. Asi. Takže na rokom si zemiak necháme. Lebo čo viem, potom do komunitného centra mi treba zemiak. Tak, ideme sa sadiť. Fazule. A karfiol. Tu ešte dáme ďalších 5 riadkov. Najviac sa teším, keď sa mi podarí odomknúť ten sprinkler, zavožovač, lebo to je tak otravné. Ráno furt prídeš ráno, potom to musíš zalievať pol hodinu. A keď máš väčšiu farmu, tak minieš reálne skoro celú energiu len na to, aby si polial 20 poličok. Tu mám minimálne 20 poličok, bo bolo 10 karfiolov, 10 fazul. Čiže to znamená, že to je 20. A ďalších týchto trvá tiež 10. To strašne dlho trvá. Konečne nenávidím toto. Tak popolievame, chýba nám ešte kuštík dreva. Neviem, kde by som šiel vyfarmiť peniaze. Ako z tohto bude veľká úroda, veľa peniazy, lebo za karfiol je strašne veľa peniazy. Určite, ak začínate hrať, určite prvú jar, ak chcete quick, rýchle peniaze, no nie rýchle ale veľké peniaze z začiatku, tak určite sa vám oplatí za tých prvých, čo dostanete 500 coinov, tak určite si nakúpte buď fazule, alebo karfiol. Karfiol je dobrý v tom, že síce rastie 12 dní, ale za dosť peniazy sa predá. A fazule sú zase dobré v tom, že zasadíš ich raz, síce trvá 10 dní, kým vykličia, ale potom ti produkujú celú dobu. Takže proste fazula, obereš fazulu a potom ti znova vyrastie, čiže nemusíš znova kupovať. To je úplne, že top. Rozmýšľam, či nepredám aj tieto, lebo každé peniaze sa hodí teraz. A asi pôjdem zarobiť peniaze. Napríklad zoberiem si fishing rod a pôjdeme chytať ryby. Šiel by som chytať ryby asi k moru. Tam sa to oplatí. Nejakých 1000 coinov, kebyže sa mi dneska podarí získať, by bolo veľmi dobré. Najlepšie takých 2500, ale to sa mi nepodarí určite. Lebo tým pádom by sme budúci diel mohli postaviť kurník, kúpiť si sliepky a začať proste produkovať riadne. Riadnu farmu. Keď tu sú tieto mušle, ak mi vystačí čas, tak potom by som ich možno aj pozbieral, kto vie. A môžem si kúpiť u ňoho. No ale no, prečo si musel ísť preč? Poď sem naspäť. Hej. Kde ideš? Veď máš shop otvorený od 9. do 5. A ja som si chcel akurát ísť kúpiť lepšiu ulicu. Tak asi nič. Tak ideme loviť s touto o ničom, tak bohužiaľ. Mal klamal ten chlap. To je pracovná doba. Robí sám, len tak si odíde. Človek si chce ísť dačo kúpiť, nemôže. On ťa tam nechá. Že na, rob si čo chceš. Nekúpiš si nič. A sme došli. Teraz idem pol hodinu čakať, kým sa rybe uráči. No super. Poď opatrne. Musím ju chytiť, musím peniaze zarobiť. Jednu rybu aspoň za 500 coinov chcem predať. No sardinka není boh vie čo.
No, ďalšia sardinka. Ešte horšie. No, s rybarčením končím, lebo keď chytíš noviny mokré, tak to nie je bohvie čo. Ideme si pozbierať všetky tieto mušle a blbosti. Ahoj, halo, reaguj. Čo sa mi nevieš uzdraviť? Chceš po písku? Tak. Z tohto nezoberiem nič, ale tie noviny mi netreba, zahodíme ich do koša. Ja by som si zobral tieto korály, lebo týchto je veľa. Nemôžem ho zobrať, lebo to bude nejaký ten viac vzácny. Tak to je super. No a nevadí. Sú len 2 hodiny, takže sa ešte stíham vrátiť. To v pohode otočíme. Keď tak sa ešte prejdeme po dedine, nazbierame nejaké tie rastliny divoké. Predáme to a zarobíme, že je 1 000 000. A rovno mi dajú achievement, že je milionár. Čiže super. Dobre, všetko popredáme. Vybavené. A ideme zbierať druhé kolo. Tu je ďalšia takáto rastlinka, to sa oplatí zobrať. Predám to za nejaké peniaze určite, to sa oplatí. Vyfarmím toho čo najviac, prejdem celé mesto, komplet, všetko, čo sa dá. Napríklad tu hore som ešte nebol, v tejto strednej sekcii. Takže snáď aj to čo bude. Hello. No určite mám topánky z plastu. Vyzerajú tak. To vyzerá ako práva koža práve že. Ďalšia táto, ona neviem jak sa to nazýva. Pozrieme ešte vyššie, lebo tam sa možno začať respawnulo. Prosím, že sa to čo respawnulo. Zdravím. Tak asi nič. Ale môžeme ho ísť pozdraviť toho chlapa. Zdravím. A nie, objavilo sa tu. Aha. Čo je toto? To je veľká puklina, ale s tým sa nedá nič robiť. Vraj sa tam ide na
železničnú stanicu, len neviem ako sa tam dostať. To vie, či sa dá sa tu nejaké TNTčko alebo bomba nejaká vykraftiť, možno cez to by to išlo. Kto vie? To je vec do budúcna pre mňa. Momentálne nepodstatná. Pozrieme sa sem. To je voľaký Joja Mart. Kto vie, čo majú, pozrieme. Dobrý deň. Kto ste? Pozdravím vás. No tak. Z tohto mi netreba 100. Veď ten predáva za 80. To čo je za klamstvo? On predáva o dosť drahšie majú veci. O dosť. Tak to nechcem. A ty si kto? No, nechcem nič od teba. Určite nie. Ukáž. To nevyzerá, že by dačo bolo. Ale je. Našli sme tieto ďalšie. Veľa dafodilov. To sa oplatí. Skočíme ešte dole, vybrať tie mušle a korály. A to bude zárobok 1000 aspoň. Ak mi dajú menej ako 1000, tak klamu ľudí. Tam by som mohol nahodiť. No. Ukáž, poď nejaká dobrá ryba. Dobrá ryba. Poď hore ku pokladu, ja chcem poklad. Prečo mi nechceš dať poklad? Aj s rybou húpou. To mohol byť poklad. No, halibut, čo s ním budem robiť teraz? Tak máme rybu. Aspoň to. Bereme toto. Bereme toto. A zoberieme toto. Dobre. To je všetko asi z tejto lokácie. Dobre, ideme domov. Už sa stmieva. Dosť som minul dneska energie. Ukážte táto chatka. Zamknutá, tak to nie je bohvie čo. Ako vidím, už všetci išli spať. Ja som tu jediný. V košoch nie je nič. Tak to nie je bohvie čo. Dobre. Koľko toto by sa mohol predať za dosť, aspoň takú 50-100 coinov by nemuselo byť zle. Takže ideme tu semka a ideme spať. Ešte som nepotreboval počasie na zajtra. To je tiež ďalšia vec, každý deň si podrite počasie. Tak ide svetiť slnko, tak nič. Musím polievať. Super level v 1.1 fishing, to je dobré. No, 900 coinov. Za halibuta 100, super. Sardinka 40, to nie je bohvie čo. Herring ešte menej. No toto sa celkom dalo, toto bolo celkom v pohode. A najviac som na tomto zarobil. Ten dafodil je strašne lacný, ten sea urchin má strašne dobrú vysokú cenu. 1300 coinov, nie je zle. Oplatí sa. Tak, ja by som to v tomto dieli asi ukončil. Robili sme skoro 3000 coinov, čo nie je zlé. Do budúceho dielu vyfarmím zvyšných 1000 a na budúci diel budeme stavať kurník. Takže, čau.